Ahojte všetci. Dúfam, že si užívate víkend. My sme sa neboli... My sme nestrávili 4,5 hodiny v lese, tak sme sa flakali a prechádzali. Potom som si dala bylinkový kúpeľ a potom, ako každý víkend som bola lenivá niečo tu riešiť. Čiže len som si dala špirálu, moju momentálne obľúbenú, a to je od doktora Hauschky. A určite, keď vyskúšam viacero výrobkov tejto firmy, určite o nich urobím video, lebo zatiaľ som veľmi spokojná. No, čiže to je vysvetlenie, prečo mám len špirálu. A takisto skúšam novú lampu, čiže osvetlenie je teraz také, vidno mi kruhy pod očami, čiže to musím nejak poriešiť. Ale bude to lepšie. No a dnešné video bude o nemeckej firme s názvom Veleda. Tu majú logo. Tak s tou lampou sa ešte musím naučiť robiť. Ale páči sa mi, ako moja kamera zaostruje. Zadu tma, predu oka. No a je to ešte raz nemecká firma a boli založení alebo vyrábajú výrobky od roku 1921. Čiže už nejaký čas, čiže predpokladám, že vedia, čo robia. A sú dostupní u nás na viacerých miestach, čiže to bola ďalšia značka, ktorú som sa rozhodla vyskúšať po Soulfory. No, toto bude hneď prvý produkt, o ktorom budem rozprávať. Čo sa týka skoro všetkých produktov, čo tu mám, krémy majú takto balené, že krabička v prísluchajúcej farbe samotné balenie, ale napríklad sprchové gely majú čisto len v takom plastovom, takomto len plastové, čiže tie nemajú v krabičke. No a na samotnom výrobku len po nemecky popis a na krabici už v danom jazyku. Iný názov češtine, iný názov slovenčine, je to celkom zaujímavé. No a tento prípravok je po česky je to univerzálny výživný krém a po slovensky pleťový krém s bylinkami. Čiže v podstate obe. Je to vlastne ich séria Skin Food, čiže v podstate akože výživa, jedlo vyslovene pre pokožku. Dá sa použiť, je použiteľný na tvár, na krk, na ruky a mne sa veľmi páči, mne veľmi vyhovuje, ale konzistenciu má veľmi hustú. Je to veľmi olejnaté, hovorím veľmi, aby ste mali predstavu, lebo pre mňa je to úplne v pohode, hlavne na zimu, úžasný krém. Je veľmi proste lesklý, je tam olej, vonia tak ako väčšina prírodných výrobkov, keďže výrobcovia nepoužívajú parfémy, tak je to taká decentná prírodná vôňa. Cíti tam ten olej, cíti tam bylinky, ale čo veľa ľuďom nebude vyhovať, je vyslovene hustý ako kalciová masť. Ak nie ešte hustejší od nej a taký olejnatejší. Ale na zimu perfektné. Ešte keď robíte v klimatizovanom prostredí a to tak vlastne pri nechtoch tak praská koža, úžasne. Toto určite bude môj krém na zimu. Ale fakt, tá konzistencia nemusí vyhovať. Takže môže byť vyslovene len ako zimný krém, ale som s ním veľmi spokojná. Fakt cítim rozdiel. Hlavne okolie mojich nechtov je také príjemné a nie je suché a nepúkajú a takisto vlastne ruky celkovo. A použila som ho už aj na tvár, keď sme mali také veterné dni. Tu zvykneme mali taký ten špecifický vietor a tak mrazí a keď som si dala, tak úplne wow. Veľmi som spokojná s týmto výrobkom. Stojí okolo 8 až 9 eur, takže tá cena môže prekážať. Je to 75 ml, ale nepotrebujete ho veľa, keďže je taký hustý. A mne vydržal mi celku dlho. Mali 2 mesiace. Neviem, ako sa mi to podarilo. Som veľmi spokojná. Určite odporúčam, ale pozor na konzistenciu. Ak máte radi také ťažké krémy, tak určite sa mu vyhnúť. Ale majú aj iné alternatívy. A k nim prejdem neskôr, také skôr na leto alternatívy. Druhý výrobok, o ktorom budem rozprávať, rovno budem ich aj vyťahovať, vyzerá takto. Čiže zase máme krabičku a máme balenie samotné. Toto je sklenené balenie. Čiže ťažké na cestovanie, neviem výhodné. Je to pleťová voda, konkrétne oživujúca pleťová voda. Veľmi som s ňou spokojná. Dám ju si na vatový tampón, večer, predtým než si dám krém na tvár, alebo ráno, tiež predtým než si dám krém na tvár. Očisťuje, tak osviežuje fajne, tak je to taký zvláštny pocit, keď si to dáte na tvár, taký
cítiť, že sa tam niečo deje a vôňa je taká zase raz neutrálna, taká decentná. Cíti tam trošku citrus nejaký, je taká zaujímavá. No a tento výrobok mi veľmi vyhovuje. Viem si predstaviť, že používam ho, samozrejme budem skúšať niečo nové, viem si predstaviť, že určite sa k nemu vrátim, lebo moja pokožka sa budem cítiť veľmi príjemne, hlavne taká čistá, taká, že každý deň sme vystavovaní to je či už na ulici, v práci, klimatizácia a tak ďalej, vystavovaní kadejakým veciam, moja pleť sa potom tu cíti veľmi príjemne a necítiť byť zaťažená, tak fajne, príjemne. Ak vám neprekáže dať za to viac než 12 €, necelých 13, určite odporúčam. Je to 100 ml, čiže podľa mňa sa to oplatí a ako hovorím, určite pojem stiahnem znovu. Čiže toto je veľké plus, alebo veľký palec hore. No, teraz si dáme tú alternatívnu k tomu prvému krému, ktorý bol taký hustý. Je to z ich edície pre citlivú pleť. Neviem, či to bude vidno. Áno, bude lepšie. Je to ružovkasté balenie, čiže podľa toho poznáte. A ich edícia pre citlivú pleť je s mandľami, s vyťažkami z mandly. A má to aj takú príjemnú vôňu. Takú do mandľová. Pre niekoho do amareta. Som sa pýtala kolegyn, že čo im to pripomína, čiže sranda. Vidíte, že používam ho. Je veľmi príjemný, je taký viac na lato, lebo je taký ľahký. Úplný opak toho prvého krému, ktorý som spomínala. Naťahujem sa tu, lebo tu dopredu si dávam výrobky. Musím ešte nejak premyslieť, ako si tu dám stôl, aby som nenaťahovala tu kadejako. No a jediné, čo ma mrzí na tomto, je to super krém, je to super balenie. Je to iba 50 ml a stálo to okolo 13 €, mám pocit až. Nie som si istá teda, že či 8 alebo až 13. Balenie by mohlo byť väčšie, to by bolo super, keby bolo väčšie. Ale som s tým veľmi spokojná a určite super krém na leto, ak ho nájdete v dobrej cene, alebo ak vám nevadí za neho zaplatiť. Čiže určite odporúčam. No. Z tejto edície mám aj pleťový krém. Na základe toho, že mi ten krém na ruky vyhovuje, no zaostríme. Super. Takisto ružovkasté balenie. Je to krém na tvár pre citlivú pokožku, vyzerá maličký, lebo je 30 ml, super do kabelky, on tak schovať. A som s ním veľmi spokojná. Je zaujímavé, že konzistencia je, pre mňa je to zaujímavé, konzistencia je hustejšia ako, či zaostríme, neviem. Je hustejšia ako ten krém na ruky. Nepotrebujete ho použiť veľa na tvár, úplne akože maličko a strašne. Úžasný pocit mám, poviem, keď si ho dám na tvár. Nezaťažuje, ale cítim, že niečo tam mám, niečo, čo mi chráni pokožku a zároveň ju vyživuje, ale nedráždi, keďže je to prírodné a ešte sú tu vyťažky z mandly a je to pre citlivú pokožku. Čiže ak vám nevadí, neprekáža za tento krém dať okolo 13 až 14 €, tak určite odporúčam. Ak hľadáte vhodný ľahučký krém, som budete spokojní, určite odporúčam vyskúšať. Čiže mandľová edícia. No. Pozerám tu, lebo tu mám košiček. Nemám veci. Hovorím, ešte nemám premyslené, najlepšie. O to príde. Ďalší výrobok je výrobok, ktorý som sama neotestovala. Lebo je to, upravila som to zo spodnej strany, je to krém na holenie. Ale názov pre mužov, preto som to nevyskúšala. Názov trošku klame, lebo je to skôr pasta na holenie. Má to veľmi zaujímavú konzistenciu. Mám tu predošlého videa, natáčala po anglicky, mám tu zvyšok. Je to vyslovene pasta. Neviem, či to bude vidno. Proste dám, rozotriem. Je to také pastoidné. No a túto pastu na holenie som kúpila priateľovi, ja som ho poprosila, či by ju vyskúšal. A veľmi sa mu, z toho, čo mi hovoril, súdzujem, že sa mu páčilo, že aké to bolo zaujímavé, že z tej pasty sa postupnými kružnými pohybmi a trošku vody sa zmenila na penu a potom už to bolo také ako aj pena na holenie. Ale že bol s tým
spokojný, je ochotný to ďalej používať a vymeniť to za svoje predošly. A ja k tomu nemám viac čo povedať. Je to dobrý výrobok, z toho osudzujem, že je. Stál okolo 8 eur, 8 až 9 eur, ale je to väčšie balenie, čiže predpokladám, že sa neminie tak rýchlo, takže odporúčam. Ja osobne nie, nemám akože teda osobnú skúsenosť, lebo sa nepotrebujem hovoriť, ale veľmi sa mi páči, že majú výrobky aj pre mužov a chcela som, aby sme vyskúšali, čiže veľké plus alebo pozitívom. No a posledný výrobok, čo máme, je výrobok, s ktorým nie som spokojná. Som rada, že sú aj také výrobky. Nepáčilo by sa mi, keby som so všetkým bola spokojná. No a som vybrala z balenia. Toto je balenie, toto je výrobok, je to balzam na pery s vanilkou a ešte s niečím, čo tu nie je preložené. To je nejaký ich špecifická zložka. Má ochranný faktor 4 a nie som s tým spokojná. Teda s tým balzamom nie som. Je strašne veľmi tuhý. Nie je taký jemný. Keď si ho dám na pery, je to taký pocit, že mi tie pery, že nie tak, že to tak jemne jemne naša proste pery naťahuje. Kade idem proste naťahuje a je to príliš tuhé. Aj tá vôňa je taká z vanilkou, zvláštne vanilkovo sladká. Vanilka mi nevadí, nie je to moja obľúbená vôňa, ale toto... Viem si predstaviť, že zoberiem fén na vlasy, trochu to rozpustím a možno vtedy to pôjde lepšie, ale skúšala som jesť celý deň, mala z toho chudí prestať, ale som si povedala, nie, vydržíme ešte, ale nie som s tým spokojná. Čo ešte s ním skúsim, lebo predsa dala som za neho skoro 4,5 €, čiže... Ani cenovo. Skúsim si ho dať večer pred spaním a uvidím, že či budem pociťovať niečo ráno, keď stanem, ale počas dňa mi vadil, je ťažký, je taký, zaťažuje pery. Nie je to príjemný pocit mať ho na perách. Nie je to akože koniec sveta, ale nie je to príjemné. No a ako náhradu, namiesto toho určite odporúčam viac z predošlého videa, čo som mala o produktoch značky Soap Free, a tam bola pomáda, stalo len 2,90, bola úžasná, teraz ju používam, našla sa jemnočko, ochránila a 100-krát lepšie ako toto. Mrzí ma to, ale jedno to tak je. No, čiže toto sú výrobky od značky Veleda, ktoré momentálne používam, ale majú širokú škálu výrobkov, čiže určite budem skúšať ďalšie. Vhodné pre mňa, samozrejme, že nebudem skúšať ešte tehotenské výrobky a výrobky na vrásky. No a chcem vám veľmi pekne poďakovať, že ste si našli čas pozrieť videjko. Ak sa vám zapáčilo, prihláste sa na odber a nechajte mi, ak máte skúsenosti s touto značkou, určite mi nechajte nejaké odporúčania na ďalšie výrobky alebo ako vám sa používali, lebo predsa každý sme iný, čiže niekomu môže vyhovať to, čo mne nie, a nie zase naopak. A prajem vám krásny zvyšok víkendu. Len bude sa spievať za chvíľočku. A teším sa na vás vo svojom ďalšom videu. Pa, pa!